v tejto chvíli ho už vystrieda Jarmila Berkiová. Nech sa páči, Jarka, poď medzi nás. Tak, Jarka už tiež nie je na tejto súťaži žiadnym nováčikom, však je tak? Áno. Ty si tu už po štvrtýkrát však? Tak je. Zatiaľ žiadne ocenenie? Nie. No, tak milá porota, trošku sa posnažte. Však nech sem nechodí zbytočne, už je tu štvrtýkrát, nie? Tak nech si odniesie aspoň jednu cenu. Alebo ja mám taký návrh, pani Demeová, čo keby sme to urobili tak, že porotu pošleme domov a všetci, čo vystupovali, sú prví. Súhlasíte však? Dobre. Takže všetci sú prví, ale v tejto chvíli už s piesňou Parfém Jarmila Berkiová. Ešte stále cítim tvoj parfém, čo vonia pôsi stále so mnou. Ešte stále vnímam tie ústa, čo vedia krásne sa sniať miestom naše lásky. Nádež bez otázky, si chápavý. Stále ešte cítim vôňu snou, keď spím ti. Skúlená, náručí máš dotyk, ešte pálí tak ma, nespáľ ako vriaca magma. Viem, že v repetách jak lagma stále máš bosky ešte v ústach, cítim už do pleti, má som si ti pavúk, čo mi to si ty, má to štý. Ešte stále cítim tvoj parfém, čo vonia tvoj si stále so mnou. Ešte stále vnímam tie ústa, čo vedia krásne sa smiať miestom naše lásky. Nádež bez otázky, si chápavý. Stále ešte cítim vôňu svoj, keď spím ti schúlená. V náručí máš dotyk, ešte pálí tak ma, nespáľ ako vriaca ma. Že v tebe tak, jak rak ma stále má. Bosky ešte v ústach cítim, už do pletená som cítim. Pavúk, čo ich dá, to si ty, má to štým. Ďakujem.